Dovolte teraz uviesť domácu ľudovú hudbu folklórneho súboru Vepor z Klenovca pod vedením, čo vám mám čo predstavovať, Karolka Radiča. Spievajú Stanka Zvarová a Vierka Miháliová. Predstavia sa blokom piesní z Klenovca. A treba povedať, že táto ľudová hudba, a to s chválou treba povedať, je nositeľom diplomu Laureát Festivalu ľudových hudieb v roku 1994. Zaželajme im aj do budúcich rokov veľa úspechov. A keďže... Áno, ja počkám, kým im zatieskáte, samozrejme. A keďže ja už nebudem mať možnosť predstúpiť pre tento mikrofón, lebo to je posledná ľudová hudba v dnešnej prehliadke, dovolte takto. Zaďakujme organizátorom, že tento perfektný koncert vymysleli tu pod holým nebom, kde by sme sa všetci spratali do toho kultúrneho domu, čak? Zaďakovať Pánu Bohu, že nám doprial takéhoto dobrého počasia, že ten koncert mohol byť tu na tom pódiu. Zaďakovať vám, že ste v takom nádhernom počte sem prišli. No a tešiť sa s vami zajtra dovidenia na amfiteátre. Ďakujem pekne, peknú zábavu. Thank you.